Tam, ahoj, Ahoj, ahoj Baborka. Čau. ahojte všetci, ktorí nás tu pozeráte. My sme sa dneska stretli s Kajou a vlastne moja taká prvá otázka je, že ty si vlastne oficiálne Anna Karolína Šmidlová. Ako ťa Áno. volajú ľudia? Ako ťa volajú ľudia? Volajú ťa Kaja, tak jak ja? Áno, akože rodina, takto na Slovensku ma asi všetci poznajú ako Kaja. Aj dlho trvalo v mladosti, kým vôbec zistili, že som aj Anna, ale zase v zahraničí na tých turnajoch mi je oveľa ľahšie sa predstavať ako Anna, mi to príde strašne ľahké, Hm. takže ja tak striedam a reagujem na obe. Ale Kaja mi je také, akože najbližší kamaráti a rodina ma volá Kaja, Kajka. Áno, dobre, dobre, tak potom môžeme kľudne pokračovať s týmto tvojim menom. A my sme sa vlastne dneska stretli preto, lebo vlastne sme sa stretli kvôli knižke, ktorú som ja napísala, ktorú tu Kaja prišla podporiť a sme sa prišli porozprávať vlastne o všetkých týchto témach, ktoré spolu súvisia aj s tou knižkou a so všetkým. A nie sme náhodou, my dve tu spolu. My sme totiž s Kajou taká vzdialenejšia rodina. Ja myslím, že je to, že sesternice z druhého kolena, keď správne rozumiem, ako sa to dá. Ja som to tak nazvala, to najjednoduchšie, no. Áno, asi je to tak najjednoduchšie. A včera vlastne, ako sme sa stretli, rozprávali sme sa o tom, o čom sa budeme rozprávať. Mňa celkom prekvapilo, že napriek tomu, že ten náš ako rodinný vzťah je taký trošku vzdialenejší, stále máme zo pár vecí, ktoré máme spoločné. Aspoň si teda myslím, že obidve máme radi knihy a celkom radi čítame. A keby, tak ma oprav. Nie, áno, súhlasím, teda nie, áno, súhlasím, že máme to, myslím, že celkom dosť spoločného. A mne sa veľmi páči aj tá cesta, ktorou sa vydávaš, alebo teda, že píšeš tie knižky. Ja mám k tomu veľmi blízko a veľmi ma tá téma aj zaujíma, takže ja sa tiež niečo aj rada nové dozviem od teba. A som rada, že to môžeme takto skúsiť sa porozprávať. Áno, úplne súhlasím. A príde mi to krásne. Aj ešte mám pocit, že aj náš taký ako hodnoty, ktoré sú pre nás dôležité a o ktorých chceme rozprávať aj s ostatnými, máme veľmi podobné. Že myslím, že aj tá environmentálna téma je niečo, čo nás spája, aj tie ľudské práva, aj tak ako keby podporiť tých, ktorí nemajú ten hlas taký výrazný v spoločnosti, že toto všetko je pre nás také dôležité a že to tak dávame vonku. Áno, ja súhlasím, no tak mne je veľmi blízke aj, že sa snažíš pomôcť dievčatám, alebo že im snažíš sa rozprávať nejaký ten príbeh. Ja som sa tiež ako keby celý život nejak snažila ísť s príkladom, či už pre tie mladšie športovkyne, alebo pre také dievčatá okolo mňa aj nejako pomáhať a vypočuť ich v nejakých ťažších obdobiach. Takže ja mám k tomu veľmi blízko, aj mám veľa kamarátok a sestru a tak, s ktorými vlastne trávim čas a poznám tieto nejaké problémy, aj o tom rada čítam. Mhm. A rada podporujem tieto dievčenské témy. A čo sa týka ľudských práv, tak to mi je tiež naozaj veľmi blízke. A tá environmentálna téma, no tak to je akože také, že tak postupne. Ako snažím sa veľmi, ale skoro tom ešte nemám dosť zistené, alebo si nemyslím, že možno vždy robím dosť, čo by trebalo, takže ako v tom sa skôr tak učím, ale tiež ma to veľmi zaujíma a myslím, že to je možno aj jedna z takých najdôležitejších tém tejto doby, takže určite o tom treba mať nejaké vzdelanie a aspoň sa trošku snažiť. Úplne s tebou súhlasím. Aj si myslím, že presne tak, ako vravíš, si dovoliť vidieť, že nejaká téma je veľmi veľká, veľmi komplexná a že to nie je o tom, že vyriešime to takto a zajtra už bude vyriešené, ale že je to o tom, že si dovolíme ísť ten malý krôčik po krôčiku. A vlastne môj taký jeden krok, ktorý k týmto témam robím, je vlastne tá knížka, ktorú som napísala. A by som ju rada len tak v krátkosti predstavila, aby si ľudia vedeli predstaviť, že vlastne o čom sa tu rozprávame. Ja som spisovateľka a napísala som teraz vlastne moju druhú beletristickú knihu, ktorá je pre dievčatá v takom tom tínedžerskom veku a úprimne trošku som ju písala ako pre seba, keď som bola v tom veku, že čo by som ja chcela počuť, keď som mala tých 17 a 18 a 16 a chcela som proste niečo znamenať a nevedela som si celkom predstaviť, ako to vyzerá, niečo znamenať vo svete.
A tak som napísala príbeh o dievčati, ktoré cíti tú environmentálnu tému veľmi výrazne, vidí, aká je obrovská a že sme v kríze a treba to zmeniť. A chce to zmeniť všetko hneď a naraz a všetkých o tom presvedčiť, ale veľmi sa jej to nedarí. A celá tá kniha je o tom, ako sa ona učí odhaľovať, ako si dovoliť spraviť len ten jeden malý krok, ako si ostať tu, kde som, aj s tým, že sa bojím, aj s tým, že mám stres, aj s tým, že sa necítim úplne dokonalo a predsa len môžem ísť a napriek tomu, že spravím len malý krok, aj to je niečo. Ja nemusím zmeniť všetko hneď a naraz. No a do toho som pridala aj takú tú mágiu a to fantastično, čo ja mám osobne veľmi rada a páči sa mi, keď je to spojené aj s takými nejakými týmito prvkami, nedávajú takú väčšiu slobodu a myslím si, že tá je tiež veľmi dôležitá v týchto prípadoch. O tom je vlastne tá knižka Dvere bez kľúča, ktorú dneska podporujeme. Tak ja som sama ako veľmi zvedavá, že ako tá knižka bude vyzerať nakoniec, alebo teda ešte som ju nemohla čítať, samozrejme, lebo ešte to nie je, ale ako veľmi som na to zvedavá. A mne sa veľmi páči tak, ako si opisovala, alebo opisuješ, že tá hlavná hrdinka nie je úplne taká, že možno dokonalá, lebo často je to v tých hrdinských knihách taká, že je aj nádherná, aj všetko dokáže, aj silná a že proste myslím, že to je dôležité v tejto dobe, že proste aj tie dievčatá sú, že nie sú perfektné, tak jak ten internet ukazuje niekedy, alebo niektoré historické knižky, ale že proste oni robia nejaké chyby a sú ľudské a majú nejaké pochybnosti alebo na niečím váhajú, treba ich občas trošku, neviem, pochváliť, postrčiť, aby našli tú odvahu. A to sa mi veľmi páči, alebo si myslím, že je tiež dobre v tejto dobe poukazovať, že akoby tie dievčatá sú každá iná, také svojské, ale tak či tak môžu byť ako keby hrdinkami a môžu niečo dokázať. Úplne s tebou súhlasím. Aj si myslím, že toto je taká téma, ktorá znie celou našou spoločnosťou, ale je trošku výraznejšia u dievčat. Ja si napríklad pamätám na seba, keď som bola malá, ako naozaj malá, že som mala 7-8 rokov, ja som verila, že dievčatá vlastne nemôžu spraviť chybu. Že v našej triede vždy to boli chlapci, ktorí vyrušovali. Dievčatá boli tie poslušné, ktoré vedeli, ako robiť veci správne a robili veci správne. A vlastne ako som rástla, som si uvedomila, aký veľký tlak to je mať na sebe niečo takéto, že veriť, že ja vlastne nemôžem spraviť chybu. Ja potrebujem byť aj nádherná, aj múdra, aj vzdelaná, aj dokonalá. Že to je taký velikánsky balíček, ktorý si na seba nesieme. Stalo sa tebe niečo takéto? Niekedy. Akože rozumiem, tak ja som tiež ako to tak brala, že my sa musíme super učiť a chlapci až tak nemusia, alebo takú určitú takú slobodu možno väčšiu, ale akoby ja som strašne veľakrát v živote počula, že toto slušné dievča nemôže spraviť, alebo niečo v tom zmysle. To mi úplne nepadlo dobre, lebo potom, aj keď som spravila hociakú trochu chybu v živote, alebo niečo, čo akože aj s dobrým úmyslom, ale proste to nedopadlo podľa mojich predstav, tak som mala strašné výčitky a som tak strašne o sebe pochybovala. Takže akože s tým tak určite bojujem celý život, že čo môžem a čo nemôžem si dovoliť a myslím, že ako keby v tomto to majú trošku ťažšie, ale ako keby tak nechcem úplne škatulkovať, lebo každý sme nejaký, hej, aj dievčatá, aj chlapci, takže je to také, že každý človek je iný, ale určite v tom ťažšom veku, možno v tej puberte a v takom tom dospievaní je to celkom náročné sa nejak aj tak nájsť v tom svete alebo zistiť, že kto som a čo mne vyhovuje, alebo také aj nejaké hranice si určiť. Áno, áno, úplne súhlasím. Takže tieto všetky témy som sa ja snažila do tej knižky dostať. A vlastne teraz, aby som tak len povedala, teraz je tá knižka v tom štádiu, že je už napísaná, že sa práve edituje, čo je aj dôvod, prečo som ti ju zatiaľ nevedela poslať ani v takom tom nejakom neúplnom štádiu. Ale no, mám pocit, že nám možno odchádza trošku internet, ale dúfam, že sa to čoskoro opraví. Už je. Že chcela som vlastne, aby táto knižka bola taká podporujúca a pomáhala objavovať takú tú cestu
vlastne celú tú dobu, ako vzniká, že som sa rozhodla, že ju vydám vlastne sama, čo celý ten proces vyzerá trošku inak, ako keď človek ide cez vydavateľstvo. Vlastne som našla celý tím ľudí, ktorí na nej budú pracovať, ktorí budú editovať, ktorí už máme teda hotovú obálku, ktorú môžete vidieť vo všetkých tých príspevkoch, ktoré sú na mojom účte. A máme už pripravených ľudí, ktorí ju zalomia, ktorí ju ešte skorektujú, aby tam neboli gramatické chyby. Máme už pripravenú aj tlačiareň, všetko toto. A vlastne na to, aby každý jeden z týchto ľudí bol zaplatený za svoju prácu a dostal tú odmenu, ktorú si zaslúži, tak sme spustili crowdfunding, čo je vlastne predpredaj. Že si tú knižku viete kúpiť dopredu a tým, že ju kúpite dopredu, ona vám príde v oktobri, kedy vyjde, ale tie vaše peňažky aj pomôžu jej dojsť vlastne na svet. A aby to všetko bolo ešte zaujímavejšie, tak okrem toho, že si viete kúpiť knižku, viete si kúpiť aj rôzne iné odmeny a všetkých nájdete na startlab.sk/dvere bez kľúča, čo je názov tejto knižky. Je to aj, hodím tu do komentára, aby ste si vedeli predstaviť, že ako to vlastne vyzerá, aby ste sa tam vedeli rovno pozrieť. A je to pre mňa taký krásny proces, lebo je úplne iný, ako som si predstavovala. Je toto môj úplne prvý crowdfunding, ktorý som vôbec kedy robila. Takže celé sa to učíme vlastne. A aj celý ten môj tím je taký mladý tím, ktorý sa učí, že ako sa dostať do toho sveta. Všetci sme tak na začiatku. Čiže mám pocit, že tá knižka od úplného začiatku pomáha niekomu, aby ich hlas zaznel. Či je niekomu, kto ilustruje tú obálku, alebo niekomu, kto edituje tú obálku, edituje celú tú knižku, alebo či je to proste hocikto v tom celom procese. Takže mám pocit, že toto je taký krásna časť tej celej cesty, ako tá knižka vzniká. Že to je v tom. No mne sa páči veľmi aj to, čo spomínaš, že vlastne si tak navzájom pomáhate, alebo že viac ľudí na tom pracuje, že tak ste sa našli a spolupracujete a predpokladám, že vás to asi baví, teda teba to určite baví, aj keď verím, že to je veľmi ťažký proces, lebo ako, či finančne, alebo asi aj na nejak časovo, to je veľmi limitujúce, predpokladám, aj by ma potom možno niekedy zaujímalo viac, že ako to vzniká do detailu, lebo mňa toto veľmi baví. A tiež by som chcela vedieť, ako si taký človek môže aj vydať takú knihu. Ale tak som na teba hrdá, že máš na to, že máš aj takú fantáziu, aj nápady, že to zvládneš aj celé napísať a že niečo snáď sa podarí to aj vydať. A keď sa môžeš pýtať, tak ty si už mala jednu knižku, že? Áno. Tak pre deti? Alebo teda ono to bolo možno podobné, ale touto by si chcela povedať niečo trošku iné možno, nie? Áno, presne tak, ako vravíš. Moja prvá knižka, Dvere v kúte sveta, vyšla pred pár rokmi. Už je teraz vypredaná, ale myslím si, že ju možno nájdete ešte v nejakých častiach, určite aj v knižniciach. Tá bola pre trošku mladšie deti, pre taký ten, hovorí sa tomu, že middle grade, čo je taký druhý stupeň základnej školy. A tá bola viac zameraná na takéto dobrodružstvo a silu kamarátstva a toho dovoliť si byť sám sebou, ale keď má niekto 12, čo vyzerá trošku inak, ako keď už človek má 17 a chce už proste zanechať trošku väčšiu stopu a viac si uvedomuje, čo sa deje okolo neho a čo sa deje s ním. A táto knižka je také veľmi voľné pokračovanie. Ona nie je v tom istom svete, ako bola tá prvá, aj v trochu inom. Sú tam ale tie isté postavy, len staršie a tým pádom sa dá čítať aj sama, že netreba čítať ten prvý diel, ale keď prvý diel, tak tam bude vidieť také tie spomenie si na neho počas tej knižky, že myslím, že sa mu bude páčiť aj táto. Pekné veľmi. A teda ty tam píšeš, ako si spomínala, tak aj veľa o tom fantázii, alebo je to aj taký svet trošku vymyslený, že? Takže teba také asi baví, nie? Aj také čítaš hlavne? Či čítaš rôzne veci? Áno, fantázie je taký môj obľúbený štýl, to ja celkom rada čítam. Páčia sa mi tie rôzne svety, páči sa mi, koľko sa dá ukázať skrz ten fantasy svet, že ono to na prvý pohľad znie, že to je len také, že si človek vymyslí, ale ja mám pocit, že práve to fantasy
umožňuje ako keby skúmať také tie rôzne skutočné témy, v ktorých sa nachádzame, skrz iné také možné svety, ktoré máme, cez iný taký uhol pohľadu a niekedy to dáva tú slobodu, že sa ľahšie na to pozerá, keď to nie je reálna situácia. A ty čo rada čítaš? Aký je tvoj žáner obľúbený? Tak u nás akože v najbližšej rodine nikto veľmi fantasy nečíta, až takto, bratranci a tak. Vy to máte bližšie, ale ja som to čítala, keď som bola menšia. Akože keď som mala tak 14-15, tak som tým veľmi žila. Vtedy som prečítala veľa o drakoch, rôzne Eragon a Harry Potter som prečítala, ale akože keď som bola mladšia, vtedy ma to veľmi bavilo, ako prišlo mi to ako taký úplný únik z reality, že tiež si myslím aj doteraz, že akože si možno aj pri tom tak najľahšie viem oddychnúť, lebo to nie je úplne ten reálny svet, alebo sa mi to tak strašne ľahko číta, že niekedy viem na ten reálny svet úplne zabudnúť, keď čítam niečo také. Ale tak teraz čítam aj niektoré také komplikovanejšie, že proste mi to trvá dlhšie. Aj úplne v tejto chvíli, alebo tento rok čítam aj trošku menej, lebo neviem, proste sú také obdobia, aj mám pocit, že neviem, sociálne siete a takže človek stráví veľa času zbytočnosťami a potom mi nezvýši na to, čo by som reálne chcela, lebo by som chcela oveľa viac čítať. Ale čítam aj taký mix asi, aj beletriu, aj takže nejakú, neviem, knižky také o faktoch, ale asi taký mix. A rada si veľmi prečítam tvoje knižky, lebo mám najradšej také, keď to niečo presne pre mňa znamená, asi tie knižky, keď to od niekoho dostanem, od mamky alebo tak. A to s tebou úplne súhlasím, to mám veľmi podobne. A tiež mám rada veľa takých tých populárno-náučných knížiek, tých mám celkom veľa aj na zozname a tie mi idú čítať o mnoho pomalšie, ako také No neviem sa do toho tak úplne začítať. Ale ja čítam rada aj historické, ako keby, že asi také, že možno aj z obdobia druhej svetovej vojny, alebo tak sú pomaly moje možno, že obľúbené. Taký Remark, Traja kamaráti a také, že to bolo proste, to som čítala asi 3-krát a to sú také srdcovky. Ale čítam ako aj takú trochu menej toho fantázie a tak, jak ty hovoríš, že potom, keď si kúpim nejakú ťažkú knižku o, neviem, ženských témach alebo politike alebo ľudských právach a ešte po anglicky, tak proste sa to tak neviem začítať a trvá mi to oveľa dlhšie a tak. Ale bojujem niekedy, no a veľmi ma to baví a mám v tom vzťah, len by som chcela viac času tomu venovať ešte. No áno, úplne s tebou súhlasím a myslím si, že to možno súvisí aj s tým, že síce je to ťažšie čítať, ale sú pre nás naozaj dôležité tieto témy, preto sa do toho púšťame napriek tomu. Čo mne ešte pripomína jednu vec, totiž celý ten crowdfunding sme ešte spojili s jednou neziskovou organizáciou, ktorá sa volá Hekima, ktorá robí vzdelávanie pre dievčatá v líderských a takých tých podnikateľských schopnostiach a pomáha im naozaj v tej realite dostávať ten hlas do sveta a učí ich, ako vytvárať vlastne tie nové nápady a meniť našu spoločnosť už priamo v tomto období a vlastne už teraz na tom crowdfundingu im zbierame nejaké peňažky, aby aj oni mohli viacej dievčat naučiť všetky tieto schopnosti. A viacej vecí znelo v našom svete a vlastne preto sme celý ten crowdfunding nazvali ako hnutie za hrdinky, lebo sa učíme vlastne to také hrdinstvo, čo je taký ten fantasy pojem, že je tam ten hrdina, ktorý všetko zachráni, ale dávame ho do iného kontextu, ako inak vyzerajú tie hrdinky, ako bežné hrdinky. A tak ja by som sa ťa chcela opýtať, keby si ty mala povedať, tak ako znie to hrdinstvo podľa teba v reálnom svete? Čo si myslíš, ako môžu dievčatá byť také hrdinky? To je ťažká otázka. Tak ja neviem, už sme trošku aj spomínali, alebo tak ja neviem, myslím si, že ako mala by vedieť ukázať tú ľudskosť teraz trochu, že aj byť empatická, aj si vedieť možno priznať nejakú tú chybu a mala by určite si nájsť možno niečo, čo ju baví, alebo niečo, čo ju zaujíma a si za tým ísť a bojovať za to a snažiť sa v tom čo najviac zlepšiť a učiť sa stále. A neviem, aj ísť trochu tak príkladom tým ostatným ľuďom alebo mladším. No, ja ti môžem povedať, že jeden taký príklad pre mňa tvojho hrdinstva bolo, keď si hrala zápas v ukrajinskom drese
a že si to dovolila. A úprimne toto je niečo, čo aj keď som niekomu povedala, že budeme mať s Kajou Šmídlovou liveko a budeme sa rozprávať, tak takto si ťa pamätali ľudia. Toto mi povedali ako prvé, že to bola tá tenistka, ktorá sa odvážila vlastne takto hrať v ukrajinskom drese a ja som si vrala, hej, je to moja sesternica. To z druhého pohľadu nebolo vtedy také dôležité, ale to bol ako ten taký moment, kedy som bola veľmi hrdá na teba, že si do toho takto šla. Tak ďakujem. No. Tak mne to aj tak nejak vyšlo, že vtedy sa mi podarilo aj vlastne vyhrať nejaké tie zápasy alebo mať celkom úspešný turnaj, takže sa to trošku získalo väčšiu pozornosť, ako som možno čakala pôvodne, lebo to ani tak nebolo o tom, to skôr bolo také, ja neviem, tak som niekde to potrebovala aj pretraviť alebo ukázať a niekedy mne to aj pomáha na tom kurte bojovať za nejaké možno vyššie hodnoty, alebo potrebujem si v sebe nájsť takú barličku motiváciu, že prečo chcem aj zvíťaziť, alebo tak. Takže mne tieto témy akože nejaké často aj pomohli k tomu, že boli pre mňa dôležité, akože niekedy aj dôležitejšie ako ten tenis, takže mi o tom prišlo dôležité rozprávať v tých najťažších situáciách. Ja som relatívne introvert, takže ja si rada aj užijem to, že mám pokoj. Nie je to úplne, že si užívam, keď mi veľa ľudí potom píše ohľadom toho, ale občas proste v tých ťažkých situáciách mi príde, že treba spraviť aj nejaké ťažšie možno rozhodnutie alebo sa postaviť na nejakú stranu. Toto je ďalšia inak vec, ktorú máme spoločnú. Ja som tiež taký skôr introvert a keď môžem, tak ostajem v tom mojom pokoji. A veľmi sa mi páči, ako si to povedala, že niekedy, keď máme takúto hodnotu, takúto tému, tak nám môže dodať tú motiváciu k tomu, aby sme vedeli ísť ďalej viac, ako keby dali viac do celého toho. Môžem povedať, že toto som napríklad spravila aj ja s týmto crowdfundingom. Že pre mňa je síce knížka ako taká dôležitá, ale povedať tú správu, ako naozaj pomôcť tomu, aby tie hlasy dievčat bolo viac počuť v našej spoločnosti a spojiť tie sily s neziskovkou, ktorá to robí ešte na hĺbšej a reálnejšej úrovni, tak to bolo niečo, čo mne dalo takú tú väčšiu motiváciu ísť naozaj do toho, dať do toho všetko a proste zbierať tie peniažky preto, aby celý tento príbeh mohol znieť v našej spoločnosti a dovolili sme si to vlastne všetci takto. Áno, to je dôležité, ja si myslím, to takto aj ukázať, aj nejakým príbehom, aj že vás je tam viac ľudí do toho zapojených, alebo taká tá aj láska k tej knižke, alebo k tomu príbehu a že to rozpráva nejaké väčšie témy. To tiež si akože ja v literatúre rada vyberám podľa toho, keď to ku mne rozpráva, alebo keď to má poukázať na nejakú dôležitejšiu tému. A myslím si, že asi aj tá organizácia Hekima, že robí skvelú prácu, lebo ja myslím, že ako len čo som si prečítala, tak aj také nejaké vzdelanie dievčat a tak myslím, že je extrémne dôležité aj vo svete. Aj u nás ako im dodáva takú odvahu, aby mali v tom živote slobodnú voľbu alebo možnosť si vybrať, čo by chceli robiť, tak myslím, že je veľmi dôležité, akože už je na nich, že čo si vyberú samozrejme a každý má takú inú cestu, ale aby mali aspoň tú možnosť a voľbu, že mali to vzdelanie za sebou dobré a tak, že si môžu vybrať tú svoju cestu. Úplne s tebou súhlasím. Myslím si, že to je také dôležité, že to tak máme. A čo si myslíš, že potrebujú dievčatá na to, aby si vybrali nejakú takú aj ťažkú cestu? Lebo myslím, že s tým máš ty úplne konkrétne skúsenosti. Teda úprimne obidve. Ty robíš profesionálny tenis, čo je vysoko výkonnostné, ťažké miesto, proste dostať sa tam vôbec a udržať sa tam. Ja píšem knihy, čo je zase trošku na opačnom spektre, že máme malý trh a chce to ako naozaj veľa odhodlania sa do toho pustiť. Ale čo napríklad tebe pomáha ostať v takomto nejakom prostredí, ktoré je takto náročné a vybrať si tú cestu napriek tomu, že mnohí ti povedia, že je veľmi malá šanca, že sa to podarí alebo že to vyjde. Tak,
človek to asi musí mať naozaj rád, aby to vydržal, lebo bez toho je to ťažké, aj keď ľudia nejak odhovárajú to. Ale akože paradoxne, ako ja som mala našťastie okolo seba dobrých ľudí, alebo mám, že aj možno trénerov, alebo taký ten blízky tým rodina, že oni mi verili, alebo teda ma vždy pozbudzovali, takže no, sa to bez toho asi nedá, alebo teda je to o dosť ťažšie minimálne, ale tak ja myslím, že keď má niekto taký svoj sen a si ide naozaj za tým, tak sa dá všeličo dosiahnuť, ale musí si ísť za tým, lebo tie prekážky sú tam náročné, no, počas každej kariére. A takže tak, no. Napríklad moja sestra s tým tenisom skončila a vyštudovala medicínu a teraz je doktorka a tiež všetci hovoria, že ešte aj my jej hovoríme, že to je príliš ťažké, že to nech si vybere niečo ľahšie, aj to všetci spochybňujeme, ale tak ide si za tým svojím a dúfam, že v tom nájde akože tú svoju cestu a svoje šťastie, že veľmi je to prajem, aby ten človek sám bol so sebou spokojný a vedel so sebou žiť, takže to je asi najdôležitejšie. Áno, áno. Ty si vlastne predtým, ako si písala tie knižky, tak ty si vyštudovala a pracovala ako psychologička, že? Aj to tam využívaš, akože nejaké takéto skúsenosti z predošlej práce? Podľa mňa psychológia je veľmi, veľmi dôležitá v písaní, v príbehoch. Úprimne, toto mňa vždy na tej psychológii najviac bavilo, ako chápať tie príbehy druhých ľudí, ako sa dívajú na ten svet, z ich uhlu pohľadu, z toho, ako vnímajú proste, čo sa deje okolo nich. To pre mňa vždy bolo najzaujímavejšie. A psychológia je pre mňa zaujímavá aj v tom, že je veľa vecí, ktoré my si v spoločnosti úplne tak ako nehovoríme, aj keď teraz už to začína byť trošku viac, že mám pocit, že o tej psychológii sa začalo viac rozprávať aj v spoločnosti, ale je veľa vecí, ktoré sa nám dejú a my sa veľmi neučíme, že ako s tým napríklad pracovať. Napríklad také emócie. Za mňa to je niečo, o čom sa málo rozpráva a viac sa hovorí o tom, že buďme čo najviac šťastní a zažívajme tie tzv. Pozitívne emócie a snažme sa necítiť tie negatívne emócie. A len, že to sa úplne nedá, lebo náš vnútorný svet je plný aj jedných, aj druhých. A tak aj toto sa snažím do tých mojich príbehov tak veľmi jemne prepašovať, aby to nebolo, že moralizujúco, že no a teraz si spravíme cvičenie, ale práve v takomto veľmi prirodzenom príbehovom systéme predstaviť aj to, ako sa dá vlastne pracovať s tým, keď sa cítim zle, keď mám strach, keď sa hnevám, keď cítim niečo, čo sa považuje ako tá zlá emócia a pracovať s ňou. A úprimne zo všetkých športov, ktoré ja poznám, mne príde, že tenis je najcitlivejší na tie emócie, že toto je ako taký ten šport, kde sa s tým veľa aj pracuje a úprimne to je prvý šport, na ktorom sa začal riešiť aj taký ako psychologický jav, že flow, to bol Mihály Csikszentmihalyi, prvý psychológ, ktorý sa pozrel na tenistov a si všímal, že kedy ten tenista vie hrať tú hru najlepšie a najviac vyzerá, že si to aj užíva a vlastne prišiel na to skrz tento šport. Čiže to je tiež taká zvláštna spojka medzi nami. Áno, o tom sa akože relatívne málo rozpráva. No ale keď už je človek, no my to voláme, že v tranze, hej, alebo tak ten flow, keď má, tak to už proste ide samo. To je sen sa tam dostať na tom kurte. Akože väčšinou je to niekde možno v 3. sete alebo ku koncu zápasu, kedy už človek ani veľmi nevládze fyzicky, že už ani nevládze myslieť na iné veci. A tak niekedy to príde, že to už vtedy, tí najlepší hráči sa tam možno dostanú aj častejšie alebo skôr, ale vtedy reálne už človek ani nemyslí, už hrá to telo samo, ako keby, že to už vôbec ani tam žiadne pochybnosti nie sú, to už je taký asi najlepší stav, aký sa môže na tom kurte stať. Takže to je a to je asi taká práca, že ako sa tam dostať, alebo ako sa tam dostať čo najskôr, lebo pri veľa tých myšlienok je na tom kurte, alebo tak pri veľký nejaký ten strach a tak je tam taký vie najviac ublížiť, lebo predsa len už každý má natrénované, každý to nejak vie, ale strašne veľa vie tá psychika zmeniť aj k dobrému, aj k zlému. No.
Presne, presne. A je to sranda, lebo aj pri písaní poznám tento stav flow a tiež je ťažké sa do neho dostať. Že naozaj, naozaj niečo, že píšem a potom to je keby predsvakne a zrazu to proste ide samé. Mám pocit, že keby som to úplne nebola ja, kto píšem. A je to sranda, že to je úplne iná činnosť, o mnoho menej fyzicky náročná, ale napriek tomu má niečo spoločné. Aj s tým športom. A ty tak ako keby, že každý deň? No teraz asi viac snažíš sa? Snažím sa. Teraz viac sa venujem hlavne tomu crowdfundingu, aby sme vlastne dostali do povedomia ľudí, že môžu si kúpiť túto knižku, ale snažím sa napriek tomu každý deň aspoň malilenký kúsok napísať a ostať v tom flow, v tom písaní, v tom, ako dostať proste tie pocity a ten príbeh do slov. Lebo ono ešte je taký zaujímavý stav, že dá sa myslieť o tom príbehu a mať ho v hlave na prvý pohľad akože už dokonalo vyskladaný, ale keď si sadnem za ten počítač a idem to dať už do tých slov, tak to veľmi často nie je v tých slovách. Že on sa to zdá v tej hlave, že viem presne, čo chcem napísať, ale už v tých slovách je to úplne iné. Takže aj preto sa snažím písať každý deň, aby som túto dráhu nechala takú čerstvú, aby sme vlastne písali. Asi je to podobné ako s trénovaním toho tenisu, nie? Že tiež Vidím to aj v iných veciach, akože z tenisu som nevyšla na takú, teraz prvýkrát vyšla na nejakú dlhšiu dobu, ale inak som, áno, držala sa stále v tom nejakých tých tréningoch a tak, takže som nepocítila také, že by som si o to úplne odvykla, ale tiež vidím pri nejakom, neviem, čítaní, učení sa, alebo niekedy v škole, alebo tak, že keď som na to dlhšie z toho vyšla, veľa ťažšie mi bolo dostať sa do toho rytmu, lebo že mi to išlo veľa náročnejšie, tak to je asi normálne vo všetkom, ale tak aj tak je to, ako rozumiem, čo hovoríš, ale aj tak si to neviem úplne predstaviť, keďže som nikdy nepísala knižku, tak tiež si myslím, že to je veľmi náročné a presne si často predstavujem, keď to aj čítam, že jak to asi vzniká, že neviem, je to veľa práce, aj asi u teba aj veľa fantázie, nie? Keďže tam sú aj také iné svety, ale a píšeš takto, akože, že pracuješ na tej knižke, áno? Lebo napríklad, ja neviem, ja keď som bola malá alebo menšia, tak mne veľmi pomáhalo aj také, že sa vypísať proste, že denníčky a tak som bola, každý deň som niečo písala, potom som už bola aspoň taká rozpísaná, no ale ako keby nikdy som nepísala knižku, ale často mi pomohlo sa z toho tak neviem, nejakých aj emócií, alebo možno, že si písať nejaké zážitky z tých ciest mi vždy veľmi robilo aj radosť, aj som to vedela potom lepšie možno tak prijať, alebo sa pochopiť, alebo tak. Áno, ja tiež píšem denník. Už celkom veľa rokov a tiež takmer na dennej báze. A mám to rada, je to úplne iný druh písania, keďže to ide vyslovene tak ako z hlavy a zvyknem si na denník dávať akože že žiadne kritéria, že si dovolujem písať aj krátko, aj dlho, aj s chybami, aj nelogicky, ale proste len to vypísať vonku a príde mi to, že to je úplne úžasná vec. Je to veľmi oslobodzujúce. To s tebou súhlasím. A inak som si celkom istá, že tie tvoje zápisky z ciest by veľa ľudí rado čítalo. Možno. Hej, no, ale akože ja som to trošku mám ako keby, že, alebo som mala že som nemá veľa kamarátov, alebo som až tak veľa sa nerozprávala s ľuďmi a veľmi veľa som si vedela písať, alebo tak proste, aby som to tak nejak zo seba dostala a teraz, keď mám okolo seba non-stop nejakých ľudí, či najlepšiu kamarátku alebo priateľa, tak väčšinou na nich vrhnem a všetko im porozprávam a potom už je až toľko času, ani toľko tých nápadov, čo by som chcela možno písať. Ale tiež by som možno raz sa k tomu chcela viac venovať, nie tak ako ty, ale aspoň pre seba, alebo asi nie nejaký fantasy svet, ale možno takto nejaké tie menšie zápisky alebo niečo také ma veľmi baví, takže... No, možno, možno niekedy v budúcnosti spravíme niečo spolu. No. A potom sa tu stretneme takto a budeme rozprávať o tvojich zápiskoch. Tak
ale hlavne teraz najprv. Najprv dokončíme tvoju knižku a potom niekedy uvidíme. Áno, áno, súhlasím. Dala už veľa, veľa práce, takže to, to si zaslúži, aby to bolo vydané možno a aby to ľudia videli a čítali a mali možnosť sa k tomu dostať. Áno, no robím všetko, čo je v mojich silách, aby to vyšlo. A možno to by sme mohli aj si teraz takto povedať. Mám pocit, že už možno aj ku koncu, že myslíš si, že ľudia by mali kupovať knihy? A túto konkrétne, prečo by sme mali vlastne kupovať knižky a čítať? Tak ja neviem, mňa knižky asi zmenili celý život, alebo také vnímanie toho sveta. Pre mňa to má veľkú moc, aj tie príbehy, aj ako veľmi ma to ovplyvnilo a veľa sa tým inšpirujem a vnímam aj tie možno pohľady, príbehy iných ľudí, alebo dokážem sa viac cítiť do niečo, čo zažívajú iní ľudia a občas u tých nejakých ľahších knížiek aj trochu vypnúť, že sa stratiť z tej reality na chvíľu. Ale ak to niekomu pomôže, že možno vie sa do tej hlavnej hrdinky vcítiť alebo podobne vníma ten svet, tak potom to veľmi veľa pomôže a v tom svojom reálnom svete nejak vidieť, že áno, niekto je tiež taký ako ja, alebo tiež to tak vníma, alebo takto rieši problémy, že si myslím, že to je u mňa ešte obzvlášť, keď som bola taká mladé dievča, mladšieho dosť, tak mi to veľmi pomáhalo aj akože psychicky. A teraz je to tak viac akože pre radosť niekedy, alebo niečo, že sa snažím učiť, keď už nechodím do školy, že aspoň niečo sa učím cez tie knižky, ale myslím, že to je veľmi dôležitá časť sveta a ja vždy budem tie knižky podporovať, tak dúfam, že je veľa stále takých ľudí, čo stále číta. Áno, ja mám pocit, že je teraz viacej ľudí, čo číta, že sa to postupne tak ako zväčšuje. Mi to aj logicky dáva zmysel, lebo myslím si, že my tým, že sme toľko na tých sociálnych sieťach a toľko máme tie obrazovky pred sebou, tak je to taký veľmi zvláštny moment si dovoliť zobrať si knižku do ruky a si proste sadnúť na ten gauč a len čítať a otáčať tie stránky. Mi príde, že nie je nič viac relaxačné ako taká knižka môcť odísť do toho sveta. A že to veľa ľudí vníma naozaj, že to je. A veľmi dúfam, že toto spraví aj tá moja knižka, že pomôže ľuďom si tak ako nájsť ten priestor pre seba a bude to nie len taký ten, ako, že odídu z tých všetkých svojich problémov, ale aj si ich tam možno tak trošku vyliečia, aspoň na takej malilinkej báze a podarí sa im si dovoliť napríklad cítiť niektoré pocity, ktoré je ťažké cítiť v živote, tak budú tú knižku. Takže dúfam. Povedala, ja som nevedela nájsť dobré slova, ty si to zhrnula lepšie. Ale teším sa z toho a dúfam teda, že to vyjde a teším sa ja veľmi na tú tvoju knižku. Veľmi tiež ma to bude baviť, lebo sú to také moje témy, takže dúfam, že aj ďalšie dievčatá. Ja to podarujem, lebo ja mám veľa dievčat, čo majú tiež okolo seba kamarátok, čo majú radi fantázie alebo sú aj mladšie vekovo, že možno im to viac ešte povie ako mne, ale teším sa z toho a dúfam, že ti to vyjde. Dúfam aj ja. Ja chcem ešte povedať, že ďakujem úplne všetkým, ktorí si tú knižku kúpia takto dopredu, lebo jej naozaj pomáhajú, aby vyšla aj na svet. Nie je to len o tom, že budete vy mať super príbeh aj s osobným vedovaním a všetko, ale že to bude aj, že jej naozaj pomáhate. Takže všetkým chcem povedať, že ďakujem naozaj za ten príbeh, za seba a aj za všetky dievčatá, ktorým pomôže ten príbeh, aby znel ich príbeh ďalej. A ešte jednu mám ja takú vec, že v rámci toho celého crowdfundingu, keď pôjdete na tú stránku, ja ju dám aj, keď vlastne uverejníme tento live, tak to nájdete aj dolu v komentároch, aj v tom popise. Keď pôjdete na ten startlab.sk/dvere bez kľúča, tak tam nájdete úplne na spodku tú knižku za najlacnejšiu možnú cenu. Ja som ju na piatok 13. ešte zlacnila, spravila som 13 špeciálnych kusov, ktoré sa dajú tak kúpiť, takže... Jasné číslo, takže to je
Takže ja som to tak, akože ešte som mala pocit, že piatok 13. má taký zlý vibe, ako ľudia si ho berú, že je to taký zlý deň, tak mu to, ako tento predsudok, ako trošku zmeniť, tak ho zmeniť tým, že vlastne pôjdeme proti tomu predsudku a stane sa niečo pekné na ten deň. Takže nájdete tam aj toto, ale musíte na to dojsť až úplne na spodok a pozrieť sa na tú celú stránku. Takže to by som ešte ja chcela povedať. A Kai, tebe veľmi ďakujem za podporu, že podporuješ knižky, že nám ideš príkladom, lebo ťa vidno vo svete a ideš nám príkladom. A som na to veľmi, veľmi hrdá a veľmi vďačná za to. A chcem sa ťa opýtať, či máš niečo, čo by si ty rada na záver ešte povedala. Tak, ďakujem Barborka a tiež som veľmi hrdá na to, že je trošku inom svete, ale že tiež sa bojuješ za svoje sny a že píšeš tie knižky a veľmi sa z toho teším a ja veľmi ti prajem, aby to vyšlo a tiež to podporím. Dúfam, že aj ľudia, čo nás sledujú alebo sa o tom dozvedia nejako a veľmi rada to podporím a ďakujem ti, že si ma trošku dostala aj do tohto sveta a že môžem sa trošku vidieť aj iný svet ako na tom tenisovom kurte a taký, ktorým tiež mám veľmi blízko, ale nikdy som nejak do neho nenakúkla, tak ďakujem, že s tvojou pomocou som mohla trošku vnímať aj takýto možno iný pohľad na neviem, hrdinstvo a dievčatá a takú spoluprácu a dúfam, že sa ti bude dariť a všetko najlepšie prajem aj s knižkou teda. Ďakujem. Ja veľmi si to vážim. A ja by som možno ešte nakoniec chcela tak povedať, že či si už kúpite tú knižku alebo nekúpite tú knižku, hlavne by som bola rada, keby ste si dovolili byť hrdinkou a hrdinom v tom vašom živote a dovolili si zaznieť ten váš hlas, aj keď to niekedy je naozaj strašidelné a ťažké, lebo to často nerobíme a často od nás ľudia chcú aj spoločnosť, aby sme ostali v nejakých takých tých normách. Tak chcem vám len tak dodať takú tú odvahu, že môžete si to skúsiť narušiť, že sedím tu ja, kto píšem knihy, sedí tu Kaja, ktorá hrá tenis a my sa na to učíme vlastne v rámci našich ciest stať stále viac a viac za seba a obidva sme tu za to, aby ste aj vy stáli sami za seba v tom vašom živote. Takže to je také moje prianie na záver. Pre nás všetky. My sme si... Teda aj ja prajem ľuďom, aby našli odvahu a išli si za svojím a boli sami sebou, no. Samozrejme. Áno. Tak ďakujem ti, Kaja. Ďakujem vám všetkým, čo počujete. A prajem vám ešte krásny deň. Ďakujem. Ahoj, Barborka. Ahoj.